prvého vlogu, uvádzacieho vlogu. Toto je môj úplne prvé video na kanále. Ja som v skutočnosti otec 11, len som si musel prerobiť. Už ma poznáte? Musel som si prerobiť kanál, lebo na otec 11 som zabudol heslo. Čiže po novom môj kanál sa volá otec 33. Divné, no a takže toto by bolo k môjmu videu všetko. Teraz každý deň by som chcel vydať aspoň jeden vlog. No a asi to nebude vychádzať, lebo mám dvoch otravných bratov. Tu je jeden. Ukáž sa, Roman. Druhý je tam dole, no tak. Tam to je. Ja viem, Roman, neboj sa. A to je všetko a dobre, ďakujem za pozrite si videa. Ak sa vám videjko páčilo, dajte like, ak sa vám videjko nepáčilo, dajte like, dajte koment, odber a